Aktuálna situácia ovplyvňuje aj ponuku nehnuteľností. Prečo práve teraz hľadáte? No, niekoľko mesiacov vám končí už nájom a teraz skôr hľadáme niečo vlastné. Pozreli sme sa na byty v centre hlavného mesta. Hľadali by sme skôr dvojizbový byt, ale zase plochovo trošku rozsiahlejší, okolo tak do 220 tisíc eur. To je ten strop, ktorý máme. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.